Takže dneska si ukážeme takú vychytávočku, ale v podstate zadanie aj pre vás ostatných. Urobíme si v InDesigne takú vec, ktorá není možná v inom vektorovom programe z tohto balíka Adobe Graphics Suite. Čiže najprv si ho spustíme, InDesign. Tento raz výnimočne dáme urobiť nie 3 strany, ale stačí nám jedna. V podstate obsahom tohto tutoriálu je si zopakovať textové nástroje, ktoré sa nachádzajú aj v Illustrátore. Takisto ako Illustrator aj InDesign je vektorový nástroj alebo vlastne editor. A pre správu textov majú podobné nástroje. Program sa nám otvoril. Dáme si nový dokument. Ako som hovoril, výnimočne si dáme, vidím, že rozsah alebo veľkosť je A4. A výnimočne si umiestnime nie 3 strany, ale dáme si jednu stránku vytvoriť. Tak. Tento raz nebudeme pracovať so stránkami, nakoľko mám iba jednu stranu, ale budeme pracovať vlastne s textom. Text alebo všetko, čo má mať textovú povahu, ako sú napríklad tabulky alebo nejaké iné prvky, značky a podobne, sa musí vkladať do textového rámčeka. Čiže ako prvé, čo spravím, keď chcem robiť text, tak si vytvorím textové okno. Textové okno by nemalo presahovať tento fialový rámik, ktorý po exportovaní dokumentu smerom von sa stratí. Je to len pre nás také vodítko alebo okraj, za ktorý by sme nemali s textom výjsť, nakoľko potom sa text ťažko číta. Ak by som mal nejakú pestrofarebnú podložku pod papierom a mal by som hneď od okraja písmena, mohlo by sa stať, že vizuálne by som dešifroval ten znak úplne na okraji nesprávne. Preto je dobré tieto pravítka alebo okraje tam mať. Tak, vytvoril som si textové okno, rovno mi v ňom kliká kurzor a ja si teraz do tohto dokumentu natiahnem ľubovoľný text. Ľubovoľný ani tak nie, ako natiahnem si text, ktorý si napríklad stiahnem z internetu a stiahnem si básničku. Nakoľko sme dizajnéri, spisovatelia, tak budeme väčšinou do týchto grafických programov texty vkladať a nie ich priamo v programoch vyrábať. Čiže ja si dám básnička, rýchly priateľ Google, básničky pre deti. Najmä mám istotu, že to nebude príliš nejaké perverzné. Zvolím si ročné obdobie. A skopírujem si vrchnú časť básničky Jarné prekvapenie. Kurzorom si označím názov a prvé 4 rímy. Ctrl C na kopírovanie. Teraz nechcem. Kliknem sa do InDesignu a keď vidím, že som nakliknutý v textovom okne, tak si dám Ctrl V, čiže vložiť. Tak, text sa mi skopíroval a ja teraz ho môžem označiť a postupne editovať alebo upravovať. Interaktívna lišta sa mi vlastne nabila textovými nástrojmi, čiže môžem postupne meniť font, v akom bude tá básnička. Century Gothic napríklad. Môžem zmeniť rez písma, ten zmením hlavne pri nadpise, čiže zmením ten rez písma z regular na bold. A teraz všetok ten text zväčším. Pracujeme s detskou básničkou, to znamená, že nie sme obmedzení nejakou veľkosťou, nakoľko vlastne deťom pomáhame tým, že nielen použijeme veľký text, ale ho celý označíme a zvýšime mu riadkovanie. Tak, celý text mám označený a zarovnám si ho na stred. Ako básničky zvyknú byť. Tak. Samozrejme môžem si ľubovoľnú časť textu označiť, napríklad ten nadpis, a zmením mu farbu na niečo pozitívnejšie. Jar je taká zelená, tak poďme do zelenej. OK, dobre.
Dneska si chceme ukázať nielen vlastne to základné formátovanie textu a prácu s typografiou, pretože tu poznáme hlavne z toho ilustrátora. To, čo sa nachádza v tej interaktívnej lište, teda je nielen font, jeho rez, veľkosť znakov, veľkosť riadkovania, ale niektoré fonty obsahuje možnosť zapnúť na verzálky, kapitálky, označené symboly na horný alebo spodný index, označený text zmeniť na počkrtnutý alebo prečiarknutý a potom sa takisto vlastne meniť umiestnenie textu voči mriežke účaria alebo textovému riadku a takisto meniť označené znaky percentuálne, výšku meniť percentuálnu a takisto šírku. Sú tu ešte ďalšie vychytávočky, napríklad ako sa dá spraviť iniciála, ale tie ďalšie veci si vlastne ukážem priebežne. Takéto základné nastavenie textu poznáme už z ilustrátora. To, čo nepoznáme, je možnosť InDesignu vkladať do textového riadku obrázky. V podstate je to kvôli tomu, aby keď sa vytvára v InDesigne napríklad nejaký manuál alebo nejaký návod alebo nejaký dlhší text, ktorého súčasťou má byť obrázok, tak je dobré, že je súčasťou priamo textu, aby keď text preteká medzi jednotlivými stranami, sa vždy nachádzal ten obrázok na tom správnom mieste v texte. Čiže napríklad, keď mám nejaký manuál, návod, kde má byť ikonka play, alebo stop, alebo vlastne nejaký symbol a logo, tak aby bol vždy tam, kde sa o ňom práve hovorí. Také cvičenie, ktorým si to môžeme vyskúšať, je, že si spravíme vlastne básničku, ktorá sa bude správať ako básnička zo šlabikára. To sú tie básničky, ktoré majú niektoré slová nahradené obrázkami. Či ja si teraz z tohto môjho textu alebo z tejto básničky zvolím konkrétne slová a ja ich potom postupne nahradím obrázkami. Tak som si zvolil dvere, pierko, oči a vták. Je dobré, aby keď budete robiť svoju básničku, ste si zvolili takú, u ktorej sú slova, alebo kde sa nachádzajú slová, ktoré je ľahké nakresliť. Mať tam napríklad slovo ťažoba, alebo hmla, alebo úzkosť, to sa dosť blbo nahradzuje obrázkom, tak práve preto je zvoliť si takúto jednoduchšiu detskú básničku, kde sú exaktné slová, ktoré sa dajú vyjadriť konkrétnymi obrázkami. Takže prvé dvere. Dvere spravím ako obdĺžnik. Samozrejme dvere musia mať kľúčku. A ešte by som mal istotu, že si je to správne pochopené, tak do tej kľúčky alebo do toho zámku vyrobím kľúčovú dierku. Robím ho veľmi jednoducho, že vlastne si vhodne nakomponujem kružnicu a obdĺžnik. Keby som chcel zarovnať tieto dva objekty voči sebe, čiže na stred, tak po ich označení vidím, že mám interaktívne nastavené zarovnanie a si nastavím zarovnať na stred. Obidve prvky môžem zoskupiť, Ctrl+G, zmenšiť proporčne so stlačeným shiftom a potom šípkami alebo myšou umiestniť tam, kde potrebujem tú kľúčovú dierku mať. Aj bolo úplne jasné, že sú to dvere, tak si vytvorím ešte taký jednoduchý symbolický čierny trojuholník, ktorý bude ilustrovať, aké by dvere boli otvorené voči zárubni. Mám to. Dobre, všetky prvky označím Ctrl+G, čiže zoskupiť, aby sa mi voči sebe tie prvky neposúvali. Mierne ich zmenším, tie dvere. Môžem ich natiahnuť troška na šírku, aj boli proporčnejšie. Označím ich Ctrl+C, kliknem sa do textu, označím dvere, Ctrl+V. Takže ešte raz. Kliknem na dvere, Ctrl+C,
označím dvere a kliknem CTRL V ako vložiť. Dvere sa mi tam nachádzajú, sú troška veľké, takže ich môžem označiť čiernou šipkou a mierne ešte transformovať. Ak sú príliš vysoko, tak ich označím tentoraz textovým nástrojom, čiže už sa k nemu správam ako k textu. A po prepnutí interaktívnej listy do textových nastavení si túto ikonku vlastne posúvanie voči mriežke účaria si teraz ten znak, ktorým sú tentoraz dvere, posuniem o pár bodov nižšie, čiže dám do minusu. Ďalšie slovíčko je pierko. To si môžem nasimulovať tak, že si vytvorím takúto krivku, ktorej môžem pridať hrúbku a dokreslím tomuto pierku vlastne to páperie. Kedykoľvek samozrejme tak ako v Illustrátore môžem tie časti toho obrázka pomocou bielej šipky vlastne editovať. Tak, píše sa o zlatom pierku, čiže tomuto tvaru, ktorý som teraz nakreslil, dám zlatú výplň. Teda volím nejakú farbu odtieňov medzi žltou a oranžovou. OK. A aby som zmenil poradie časti tohto obrázku, tak to môžem spraviť vo vrstvách, teda buď ich medzi sebou prehodím, ale väčšinou sa v InDesigne používa presúvanie objektov v poradí bližšie smerom k nám a od nás, spôsobom tak, že sa objekt označí a dá sa mu objekt usporiadať a posúvať dopredu, dozadu, celkom dopredu, celkom dozadu. Tak, pierko je hotové, označím si ho CTRL G opäť, aby sa mi nerozpadlo, keď s ním budem manipulovať. Zmenším ho. Tak, ak chcem jeho časť, napríklad ten stred znova označiť, tak to robím bielou šipkou. Zmenším mu hrúbku na 2. Opätovne ho označím, CTRL C. A teraz ho nakopírujem textovým nástrojom na miesto, kde má byť. Čiže označím pierko a dám si CTRL V. Pierko je v texte. Ja si ho trošku zmenším. A tak ako predtým si ho označím textovým nástrojom a opäť posuniem v tejto časti o niekoľko bodov nižšie. Čiže aby bolo pierko alebo ten znak, ktorým je to pierko posunuté voči mriežke účaria nižšie. Ostávajú mi ešte oči, čiže spravím si takýto jednoduchý tvar šošovky, ktorá bude mať bielu výplň. Približím si to. Čiže to som spravil pomocou nástroja pero. Aby to bolo oko, tak spravím kružnicou duhovku. Tá môže byť modrá. Tak, OK. A ešte čierny stred oka. A teraz si nad oko nakreslím pomocou nástroja pero oblúk. Tak. Vychytávačkou v InDesigne sú aj stopy. Čiže keď si označím tento oblúk, ktorý som nakreslil pomocou nástroja pero, tak si môžem meniť teda nielen jeho hrúbku, ale aj jeho profil, čiže vlastne brush alebo stopu, ktorá nám je nanesená. A jeden z tých brushov sú skosené čiary smerom doľava. A keď si budem pridávať šírku čiary, tak sa mi budú vlastne zväčšovať vzdialenosti medzi týmito čiarami, ale takisto vlastne aj hrúbka týchto čiar. To znamená, vlastne budú tie riasy, ktoré som týmto spôsobom, o myhalnice, ktoré som vytvoril, budú väčšie a budú vlastne zreteľnejšie. Ak tu mám jedno oko,
Ja si ho celé označím, stlačím klávesu Alt, ikonka myši sa mi zmení na kopírovanie, kliknem ľavým tlačítkom a potiahnem Alt, stále držím. A keď najprv pustím myš a potom Alt, tak mám vlastne vytvorenú kópiu oka, či mám dve oči. Môžem si teraz označiť tú krivku, čiarkovanú čiaru a zmeniť jej vlastne čiary na doprava skosené čiary. Čiže aby tie myhalnice išli na opačnú stranu. Obidve oči označím aj s myhalnicami CTRL G. Zmenším ich. CTRL C. A vložím ich do textu miesto slova oči. Označím CTRL V a vložené oči. Výborne. Posledné, čo mi ostalo z textu, je slovíčko vták a to spravím vlastne pomocou siluety. Čiže beriem si nástroj pero a veľmi jednoducho symbolicky si spravím siluetu nejakého letiaceho vtáka. Krídlo, chvost. Tak, ak je potrebné, tak samozrejme kedykoľvek môžem sa vrátiť k tej ceste a vybrať si pomocou nástroja biela šipka alebo tzv. Priamy výber, ktorý poznáme už z ilustrátora. Tak. Dobre. Troška ho zmenšíme. Ak sa nemýlim, tak v texte sa jedná o zlatý vták, čiže tomu tiež nakapátkujeme farbu napríklad z toho pierka. Čiže ešte ho zmenšíme. CTRL C. Kliknem sa do textu, textovým nástrojom označím slovíčko vták a dám CTRL V, čiže vložiť. Ak je ten obrázok príliš veľký, tak kedykoľvek ho môžem ešte čiernou šipkou označiť, zmenšiť. To by mohlo byť. A teraz, keď ho označím textovým nástrojom, tak takisto ako tie obrázky predtým ho môžem posunúť voči textovému riadku alebo mriežke účaria smerom dolu. Tak. Ako som hovoril, uprednostňujem hlavne takéto usporiadanie ikón v okne nástrojov, aby som mal vlastne dva stĺpce, čiže viem sa teraz veľmi rýchlo pomocou tejto ikonky náhľad prepnúť do náhľadu, aby som vedel, ako vyzerá strana a môžem ísť a skontrolovať si stranu. Jarné prekvapenie, ťuky ťuky na okienko, ťuky ťuky na dvere, beha po skle zlaté pierko, trúsi zlaté páperie, meduška si pretrie oči, divie srdce nevyskočí, jaj, je to tak, klopka u nej zlatý vták. Výborne, ak mám takto prácu, zadanie hotové, tak idem do súbor, nedám si uložiť, nakoľko sa mi ukladá iba dokument, ktorý nie je hotový, čiže v tom surovom, viacvrstvovom, rozpracovanom stave, ale ja si chcem exportovať a dám si túto stranu exportovať ako PDF-ko a nazvem ho básnička a dám si to na plochu uložiť. Otvorí sa mi dialogové okno exportovať PDF. Keď nejdem do tlače, tak nedávam si tam tlačové značky. Skontrolujem si, aby som vyexportoval iba stránky, na ktorých som pracoval. Keď som vytvoril jednu stranu, tak môžem dať všetky strany. Ak by som pracoval na dokumente, ktorý má viacej strán, tak si zvolím rozsah iba jednu stranu smerom von, aby sa mi zbytočne vyexportovalo PDF, ktorý bude mať iba na jednej strane básničku a ďalšie strany budú prázdne. Takže dám si exportovať. Ktoré sa niečo deje a vlastne program, že pracuje, zvykne vlastne tu hore ukazovať taká ikonka.
Ale nakoľko vlastne od toho programu veľa nechcem, tak to prebehlo veľmi rýchlo. Básnička PDF, otvoríme si a skontrolujeme vlastne, či vyšla smerom von, tak ako sme si predstavovali. Tak, výborne. Takže každý z vás si vyskúša spraviť takúto básničku v InDesigne a podľa svojich možností v alternatívnych programoch alebo ručne. Čas máte 2 týždne.